dokončí vetu. Ježiš Kristus je moja nádej, lebo... Lebo ma spasil a zachránil mi život. A čo to znamená, že spasil a zachránil ti život? Spasil ťa akože nejakým kombajnom, alebo kosou, alebo čím to bolo? Áno, že kedysi môj duch, môj život bol mŕtvý, žil som pre seba a keď som sa stretol s Ježišom a prišiel do môjho života on, tak som mu otvoril dvere môjho srdca, pozval som ho a povedal som, že buď môjim pánom, chcem ťa nasledovať a žiť pre teba a žiť v tvojom kráľovstve, večne. Čo konkrétne pre teba urobil Ježiš? Nejakú konkrétnu vec, okrem tejto, čo si spomínal? V podstate uzdravil mi srdce, fyzicky moje srdce. Čo si mal srdcom? Mal som arytmiu, mal som také... Doktori v jednom období nevedeli, čo je to presne, ale mal som také problémy, že som odpadával v noci, nevedel som dýchať, v noci som sa zobudil na to, že ma koplo v srdci a nevedel som sa nadýchnuť. A v podstate to bol čas, kedy Ježiš klopal na dvere môjho srdca a ja som mu to otvoril, dvere, a povedal som, že bojím sa smrti, Ježiš, zachraň ma. A máš to lekárske potvrdené nejak? Povedali, že som zdravý. Po týchto incidentoch trvali 2 roky. Niekde papier asi bude nejaký, ale hovorili, že som úplne zdravý, srdce je zdravé, takže ďakujem Bohu za to. Díky za rozhovor. Že si pochod. Ďakujem. Ideme k niekoho ďalšieho chytiť.